Je si nevám dobrú novinu. Prišli ku vám koledníci šťastia zdravia vinšovať. Omrzli nám trochu nosy, netreba nás lutovať. Za každý več orech máme jablúčko a oplátku. Požehnanie uplikneme a pridáme chvíľu. Prišli ku vám koledníci, piesne, kríže darovať. Otvárajte dvere srdcia, nebudete lutovať. Podokožuška ponúkame kus srdiečka teplého, aby sme s ním rozohriali nášho Ježiška malého. Prišli sme vám s koledami, zelenými rezličkami, s potulí ďalky ideme a dobrú novinu vám nesieme. Veľa lásky si doprajte a spolu s nami zaspievajte. Nech vás všetkých žehná Boh a zašle šťastný nový rok. Tam ma ľudia
Ďakujeme, že ste do nášho príbytku